Spomeň si na ten večer, keď si čakala na jeho správu, ktorá nikdy neprišla. Zatiaľ, čo on bol v bare s kamarátmi. Povedal ti, že sa ti ozve, ale celú noc si len čakala a nič. Alebo keď ste sa mali stretnúť minulý týždeň a on ti napísal hodinu predtým, že sa mu niečo vynorilo a že to musí zrušiť. A potom si sa dozvedela, že si užíval na párty v meste. Ako často sa to stáva, že tvoje plány s ním sú náhle zrušené alebo odložené. A čo ti večeri, keď si doma sama, prezeráš si jeho sociálne siete a vidíš ho na fotkách s inými ľuďmi, keď mal byť údajne zanepráznený. Ako často sa ti zdá, že ťa drží ako iba jednu z možností, zatiaľ čo on si užíva svoj život. Tieto situácie ti dávajú jasne vedieť, že jeho slová sa nezhodujú s jeho činmi. Polož si preto otázku. Je toto ten druh vzťahu, ktorý si zaslúžim? Je na čase prehodnotiť, čo očakávaš vo svojich vzťahoch. A či naďalej chceš zostávať v takejto neistote.